Dámy a páni, o 10 minút začíname. Dámy a páni, o 10 minút začíname. Poď zažeňme tiene z vád a smiešných nebov. Mám ťa rád, žiť túžim s tebou. Tak sa vráť už rád a ja strach navždy za hlavu hodím. Zas šťastný, že ťa mám. S tebou láska nám každé... Počkaj, ešte nie. Až keď... S tebou láska... Ja sa iba napriahnem. S tebou láska nám každé z rán za hlavu hodí. S tebou, kým ťa mám, až teraz. Vo svete je niekoľko takých línií muzikálov. Sú tie klasické muzikály operetného typu, ktoré aj vyplynuli prirodzene zo žánru operety, čiže je to také modernejšie spracovanie. To boli také muzikály, kde sa v istom pomere presne 50/50 plus minus strieda tanečná a hudobná zložka, spevácka s tou činohernou. Potom dnes vo svete sú známe muzikály, tzv. Pesničkály, kedy na veľmi jednoduchý príbeh navlečiete známe piesne, či už kapely, alebo speváka, alebo nejakého interpreta. A potom sú čisté muzikály spevácké, ako sú muzikály Andrew Lloyd Webbera, alebo muzikál Sunset Boulevard, kde tá textová zložka je oslabená. Dnes vo svete sa znova prinavracajú tvorcovia aj k tým činoherným a príbehovým muzikálom, kde aj tá činoherná zložka má svoje miesto. Sladká Charity je v podstate príbeh dievčaťa, ktoré hľadá lásku v dnešnom svete. Je to podľa slávnej predlohy filmu Federica Felliniho. A mám pocit, že dnes by ten príbeh mohol ľudí osloviť práve tým, že v dnešnej dobe, ktorá je sociálne veľmi taká rozkolísaná a nie každý sa pohybujeme v tej najvyššej spoločnosti, túžime po tých najzákladnejších, najelementárnejších hodnotách, ako je láska, ako je porozumenie, ako je nejaká harmónia vo vzťahu. A mám pocit, že tým, že je to muzikál, ktorý akoby už preukázal aj tou hudobnou stránkou, aj tým príbehom, ale aj tými choreografickými možnosťami, že je to nejaká aspoň latka, ktorá je dnes vo svete daná a je to považované za muzikálovú klasiku. Tak predovšetkým chcem povedať, že ide o žáner muzikálu, takže ak niekto má pocit, že v divadle pri zliadnutí tohto predstavenia sa mu zmenia hodnotové rebríčky pohľadu na život, na svet a na divadlo, tak je na omyle. Je to žáner relaxačný, je to žáner, ktorý prináša možnosť niektorej témy, ktorá je aj ťažšia spracovania, ľahšieho. Aj to, že je to viac žáner pre masového diváka, už predurčuje k tomu, že by to malo byť aj myšlienkovo prístupnejšie širokému okruhu prijímateľov. Je to akoby novodobá ľudová zábava v divadelnom prostredí. Aj keď nechcem povedať, že sa nájdú výnimky aj dnes vo svetovej muzikálovej tvorbe, ktoré aj po hudobnej stránke alebo aj spracovaním témov sú náročnejšie, ale tie sú odsúdené na off-off produkcie. Charity, ako tvoja kamoška, ktorá ťa má fakt rada, ktorej naozaj na tebe záleží. Musím povedať, že ty si kráva. Čo? Nie. No prečo? Tvoj problém je, že si robíš do srdca hotel. Tam chlapi prichádzajú, odchádzajú, kedy, ale ako sa im len zachce. A my tak? Nie. Všetci chlapi sú takí. Sviniari sú toho nosy spoteli, smradlavý, chlpatý, odparý, capy. Činoherec má nejakú emóciu. A teoreticky by to malo byť tak, že keď už tá emócia sa nedá vypovedať slovom, tak tá hudba, pieseň je vyššia forma tej emócie a vlastne sa spieva. Miera
miera tej autenticity je veľmi nízka v tomto žánri. Je tam akoby dovolený prvok štilizácie, prvok nadsázky, že naraz z istého rozhovoru prejdete do spievanej podoby, čo je svojím spôsobom štilizácia. A takýto kľúč a konvencia je pre muzikál akoby daný a vlastný. A divák naň po niekoľkých minútach by sa mal ako keby naučiť. Medzi nami je koniec. Ja ťa nenávidím. Nenávidím ťa z celého srdca. Napríklad plač. Tak keď plače v činohre, tak kľudne tečú slzy, všetko a tak. Ale pri tom muzikálovom spievaní si to musí človek dobre teda. Musí byť tá emócia, ale musí to byť s rozumom ovládané, pretože inak by nevydali sme to. Tým, že tu hrám veľkú postavu, tak ja si musím naozaj rozložiť sily a kalkulovať s tým aj so svojimi emóciami, aj so svojimi silami, aj s hovoreným slovom a takisto aj so spevom. Život je scéna tisícky drám, som postavou, bez vlastných slov, čo to hrá. Na Slovensku nie je taká škola, ktorá by naozaj vytvorila komplexných muzikálových hercov. Teraz samozrejme je nová generácia, kde vznikajú nové osobnosti, podľa mňa spevácké. Od herectva majú trošku ďalej, myslím si, ale to je môj osobný názor. A takéto komplexné, myslím si, že na Slovensku ešte neexistuje. Podľa mňa my to robíme doslova, že v amatérských podmienkach, lebo keby ste zažili tie podmienky v profesionálnom muzikálovom divadle, tak tam sa naozaj každý deň povinne, oni všetci spievajú, každý deň hodinu najmenej, potom korepetujú tie piesne, ktoré sú v tom muzikáli. Tam sú každý deň choreografické skúšky, no toto my máme len keď nacvičujeme ten muzikál, aj to vlastne je tých 8 týždňov a potom zasa nič. V zahraničí sa každý muzikál robí len so živou kapelou, na čo na Slovensku jednoducho nie sú peniaze. My musíme mať samozrejme nahrávku, do ktorej spievame, pretože jednoducho uplatiť živú kapelu na každé predstavenie, živý orchester, jednoducho na Slovensku nie je možné. Ja som veľakrát zažil v divadle takú situáciu, že som bol na činohernom predstavení a mal som taký akoby neuveriteľne silný zážitok, ma to strhlo pri nejakom monológe alebo nejakej scéne. Ale veľakrát sa mi stalo, a nevedel som to pomenovať, keď som bol na predstavení, kde zaznie naraz hudba a naraz to je úplne iný svet a to, čo v tej činohre pracne vytvárate, tak tá hudba s tým vokálnym spojením dosiahne za pár sekúnd. A tých divákov to má.